Takže prajem vám šťastný nový rok 2016 všetkým. Týmto krátkým videom som vlastne nič nechcel povedať, ale šťastný nový rok 2016. Mám už Bandicam, ja nestriham v YouTube editore, toľko zmien, o tom ešte bude informačka, ale o tom nie teraz. Teraz hlavne vám chcem poprieť rok 2016, ešte dúfam, že to vydám do tohto roku a dúfam, že budete mať všetko zdravie. Píšte mi do komentárov, že by som mohol natočiť a inak ste dobrí moji diváci, fakt vážim si vás. Video je proste aj niekedy sa bojím ho natočiť, lebo je to také, no, mám trému, aj keď som sám. Inak už mi tu zvočia rakejtle, takže keby ste ich počuli, tak sa nedivte. Som tu nakreslil kresbu a Dunak vám praje rok 2016 šťastný a veselý a lepší než ten predchádzajúci. Takže